Už to tak býva, že minimálne raz do roka sa dočkáme titulu z nejakej známej hernej série. A tento raz prišiel na rad Medal of Honor s podtitulom Warfighter. Hra nám vyrozpráva príbehy niekoľkých členov špeciálnych jednotiek, operujúcich po celom svete. Všetky misie sú založené na skutočných udalostiach, takže keď to do vás bude šiť guľomet nepriateľského vrtuľníka, aspoň si viete predstaviť, akí sú to tvrdí chlapi. No a tam je zároveň najväčšia slabina hry. Filmové sekvencie, cutsceny, samotný príbeh, všetko je to vyrozprávané skvele. Nechýbajú silné emócie, dramatické momenty, zaujímavé dialógy a aj dobrý dubbing. Len nám pri tom všetkom rozprávaní tak, ako si neostal priestor na dobrý gameplay. Hra je čistý tunel, väčší snad nájdete už len v pražskom metre. Občas narazíte na neviditeľnú stenu, keď nájdete obchádzku, s ktorou tvorcovia nepočítali. A ak niekam vbehnete skôr, ako ste mali, skrátka umriete. Len tak, asi infarkt alebo čo. Madame, je nám to veľmi ľúto, ale váš manžel položil život pri službe vlasti. Zastrelili ho? Nie, infarkt. Zároveň vám do všetkého budú NPC postavy stále kecať sem, choď, toho zastrel, teraz potichu, daj tam bombu, utekaj tadialto, až máte chuť povedať, tak si to urob sám, keď si taký múdry, veď stojíš 2 metre odo mňa. Ale to nejde, umelá inteligencia vašich spolubojovníkov je totiž na bode mrazu. Jasné, síce sa kryjú, na tom však nezáleží, keďže sú nesmrteľní. Občas si niekoho aj zastrelia, ale valná väčšina práce ostane na pleciach vám. Nie, že by to nejako prekážalo, vzhľadom na fakt, že by to pravdepodobne zvládla aj cvičená opica. Graficky a technicky je na tom hra dobre, prostredie sa vám rozpadáva pred očami, zvlášť keď mu pomôžete niekoľkými salvami z MK18. Výbuchy sú majestátne, zvuky občas otravné, Frostbite Engine skrátka nesklamal, minimálne vo vizuálnej časti nie. Občas sa síce objavia miesta, kde sa bezdôvodne zaseknete, ale to je detail. Do všetkého vám hrá podmanivá hudba, ktorá umocňuje príbeh. Dobre, dobre, viem, čo si hovoríte, Marek, ty magor, takéto hry sa predsa kupujú kvôli multiplayeru a nie príbehu. Áno, máte pravdu, ale na čo? Kvalitných multiplayerových FPS je skrátka dosť a navyše vám ponúknú viac možností ako nový Medal of Honor. A s nejakým taktickým hraním na mňa nechoďte, viem, ako vyzerá FPS multiplayer. Tak si to zhrňme, máme tu pekne vyzerajúcu FPS-ku s dobrým príbehom, ktorá z vás robí rovnakého blbca ako posledný záznam zo zasadania parlamentu. Bez ohľadu na technickú kvalitu hry preto nemôžeme dať viac ako 60%. Počkať, multiplayer. Tak 65%.